Takže zdravím ľudia u ďalšieho videa. Po dlhšej dobe tu dneska máme video na môj pyrotechnický kanál. No a dneska si ukážeme 3 najlepšie stránky, cez ktoré objednať pyrotechniku. Ešte predtým si ale povieme, prečo som dlhšie netočil, prečo som tak dlho nevydával videa. Nevydal som ich z toho dôvodu, lebo som stratil mobil. Nemal som cez čo točiť tie výbuchy, tú pyrotechniku. Takže nejak nevychádzali videá. No momentálne točím cez počítač. Takže tak. No dneska si ukážem, ako som, teda už neviem, či som to hovoril, 3 najlepšie stránky na pyrotechniku, cez ktorú môžete objednávať. No a môžeme ísť teda na to. Takže všetky stránky sú jednoducho dobré. Čo tu ukážem. Teda nemám to žiadne nejak dané, že 1, 2, 3, hej, kto je najlepšia. Pre Slovákov jednoznačne by som povedal, že je najlepší Pyroweb. Lacné veci tu majú, skoro všetko majú dostupné a fakt extrémne lacné a je to kvalitné samozrejme, lebo tak no, to ani nemusíme riešiť, ale lacné veci tu majú. A lacnú pyrotechniku. A fakt ako oplatí sa kupovať cez tento Pyroweb. Ja cez ten idem možno tiež objednať, rozmýšľam ešte. No a fakt lacné veci tu majú, je to pri Slovensku, je to slovenské dodanie, stojí 3,90 poštovené na Slovensku, pre Čechov to bude o čosi drahšie. Ale fakt ako Slovákom odporúčam z tohto e-shopu, tento e-shop bude dosť tento rok točený s ňou unboxingy a tak, aj od iných youtuberov, lebo tu majú skvelé ceny, takže asi tak. Takže môžeme ísť na ďalší e-shop. Ďalší e-shop je PyroSR, každý pozná. Hneď 1+, ten e-shop dáva ku všetkomu jeden darček, buď veľký, akože poviem príklad Dumbo Mill, alebo dajú 2+ darčeky, také ako búchacie guličky, alebo 3 balíky búchacích provazkov, alebo 1 balík pirátov vám dajú, jednoducho dávajú darčeky, dobré. Ešte pri Pyrowebe môžete dostať darček na dymaček zadarmo, takže to je tiež dobrá vec. No pri PyroSR tu majú dosť často akože kúpené už veci, koľkokrát nemajú na sklade, napríklad na dymačke nemajú na sklade Dielovrano profil, ale na to potrebujete preukaz. Osobne sa mi zdá, že potrebujete na to preukaz. No, potvrdzujete, že ste vlastníkom preukazu odpalovač, takže budú vám písať, že či chcete preukaz. No a majú tu window makery malé, majú tu všetky petardy, strašne veľkú ponuku. A neviem v kúse, či mám z toho Pyrowebu, vlastne rozhodujem sa medzi Pyrowebom a pri týmto, ale to by ma to stalo čosi drahšie, ale mal by som toho tak či tak viac. No, tuto by ma stalo poštovné 6 eur a na tom Pyrowebe 4. A tuto ešte vlastne som nejaké labomby dala tie window makery. A tuto zase som dal namiesto tých petard 2 pochodne a to je všetko. Takže tak. Takže neviem ešte, čo budem objednávať. Jednoznačne tieto 2 e-shopy sú tak dobré, že sa nevieme s nimi rozhodnúť. Ale nie, fakt sú dobré tie e-shopy. Dobré ceny, len hovorím, že PyroSR má tých, na čo majú dosť veľkú zľavu, čo majú dosť lacné, je to kopukrát kupované a nie je to často na sklade. Momentálne neviem, či tu teraz niečo také je, ale viem, že na dymačky nemajú na sklade, ale tie majú dosť drahé, nejaké euro 20, ale to vôbec nevadí, jednoducho, je to dobrý, keď chcete nejaký, jednoducho, cez toto je viac, keď chcete nejaké petardy, alebo také by som povedal, majú tu väčší výber ako na Pyrowebe, ale Pyroweb má lepšie ceny, tak som to chcel povedať. No a na 3. mieste, na poslednom je 1001 Ford, toto je vlastne pre tých ľudí, pre tých pyrotechnikov, čo chcú petardy bez preukazu, aj kategórie 4, napríklad Dielovrano na profi a ostatné. Musím to nechvíľku stopnúť, ale to nevadí. Dielovrano na profi bez preukazu, možno, že chcú ten preukaz, ale neviem, nie som si istý. Dobre, nič nemusím, dobre. Kobry 6 tu majú tu, no všelijaké dobré vecičky tu majú. Majú tu všetko, Viper jednotky, Diblasio, Elio, FP3, toto tu majú tiež, žraloky malé. FP3 mávajú, viem, že minulý rok mali 20 kusov, sa mi zdá, 20 kusov iba mali.
a bolo to nejak 10. mesiac to bol. Momentálne oni nemajú ich už asi dobrých 7 mesiacov, už ich nemajú na sklade, ale viem, že bolo 20 kusov. Kobry tu majú, no jednoducho majú tu toho veľmi veľký výber, ceny sú není nejaké extra super, ale majú tu petardy, na ktoré potrebujete preukázať, ale na tejto stránke konkrétne nie. No hej, nepotrebujete. No a ako bonus vám dávam Profi kompakty, lebo tu majú často novinky. Napríklad taká novinka, polovička s vás o tomto ani nevie, Micro Dum Bum. Je to niečo ako pirát, len silnejší pirát a ich tam sa mi zdá, že 25, hej, 25 ich tam je. A je to fakt ako niečo pirát, len o dosť silnejší, no tak. Ako toto, ako tento Pirát Classic, len o trošku silnejší, no toto není Pirát Classic, ale to je vedľajšie, alebo je? Je to Pirát Classic, toto dobré lacné majú. No, niečo takéto, len o čosi silnejšie, sa mi zdá, teda aspoň, že by to malo byť o čosi silnejšie. No a to je asi taká najväčšia novinka. Teda málo kto to čakal do toho. Ja som tiež, keď som to videl prvýkrát pred týždňom, tak som neveril, že čo to je, ale tak je to novinka, no. Takže to by bola taká bonusová stránka, majú tu tiež pekný výber. A sú, ako som hovoril, teda aj v názve to majú, že sú dosť dobrí na kompakty, majú tu kopu kompaktov. Jedni aj youtuberi známejší o tomto točili video. Nechcem ich tu spomínať, lebo mi je zle, keď vidím ten ich názov. No celkom dobré ceny tu majú. Vlastne. 70 centov dať za 25 kusov pirátov je celkom dosť. Dum Bum pirátov. No dobre, takže to by bolo všetko z tohto. Tak toto je dosť veľká suma za ten Megatresk. Ani toto nemajú v nejakých obchodoch, ale viem, že ten Megatresk nie je nejaký silný a 2 eurá dá za 10 kusov. Tak to... Neviem, no ale tak na tým by som asi uvažoval. Dosť dlho, na keby sa rozhodol, že nie. Dobre, takže to by bolo... No, nevadí, že som to zrušil. Takže to by bolo všetko z tohto videa. Tu máte hlavne tie 3 e-shopy. Ak sa mi to páči, nezabudnite zanechať like, budem mega vďačný, mi sa už batéria vybíja, takže ideme sa nabíjať a potom zase vybíjať a potom zhasnem počítač a potom idem spať. No, tak ani je to jedno. Takže, ako som hovoril, video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak napíšte do komentu, že sa mi to nepáčilo a jak sa porozprávame. Takže to by bolo všetko. Majte sa, čuste a čaute.